Ahojte, zdravím vás tu pod pevnosťou Königstein, tu na hore za mnou vidíte, čaká ma dnes maratón, celkom sa na to teším. Beháme popri Labe smerom do Drážďan, tu od Königstein na cyklotrase, cyklostezke, teplota 22-23 stupňov, bude 24, ale bude fúkať vietor zozadu, čo bude pomáhať lepšiemu času, takže celkom sa na to teším. Čo sa týka vecí, tak ich dávame do kamiónu, ten kamión sa presunie do Drážďan, lebo štart a cieľ sú úplne iné miesta. Štart, ako som hovoril, tu na pod Königstein a cieľ je v Drážďanoch, takže musia presunúť všetky veci do Drážďan, aby sme sa potom k ním dostali. Ja to vždycky robím tak, že sa vždycky oblečiem tak, aby som si nemusel žiadne veci potom niekam odkladať. Ak sa dá, dnes to vyšlo, takže nemusím čakať potom, alebo respektíve vyzvednúť si svoje veci, ale hneď idem na vlak a vraciam sa späť. Teším sa na dnešný deň, mám z toho dobrý pocit, príprava bola dosť svedomitá, s Tomášom sme sa pripravovali, takže ak všetko dobre pôjde, tak budem mať dokonca osobák, ale samozrejme na maratóne človek nikdy nevie. Začína to po 30 km a potom sa uvidí, že či to bude dobrý čas alebo nie, takže celkom som zvedavý. Krásne počasie, svieti nám slnečko, tu na za mnou vidíte Labe. Dosť dobrá účasť, neviem koľko ľudí, ale celkom to vyzerá byť plné. Tu náš štart je hneď za mnou, ako vidíte, toto biele, takže tak, držte mi palce. Abmarsch! Aufstand! Und Applaus! Allen einen guten Lauf! Čaute, dobehol som čas 3:43, nie je to úplne to, čo som chcel, samozrejme 3:13, 3:14, 3:15 by ma potešilo jednoznačne, ale dopadlo to, ako to dopadlo. Bolo dosť teplo, v polovici maratónu bolo dosť teplo, 24 stupňov, nerobilo to úplne dobre a cítil som, že ubúdajú mi samozrejme síly aj energia. Tá prvá polovica bola úplne super, tam sme behali okolo tempa 4:35, 4:30, bolo to úplne super a potom samozrejme druhá polovica maratónu, kilometr 24, 25, 26 už som začal cítiť, že to bude horšie a už potom som aj začal odpadávať, to tempo sa zhoršilo na 4:40, 4:45, 4:50, potom 5, 5:05 a tak ďalej. Občas som musel aj trochu chodiť, i keď som nemal bolesti, ale cítil som, že nemám energiu, cítil som, že som nejaký unavený, že to nejde. A tak to potom aj dopadlo. Ale som rád, že som to absolvoval, samozrejme. Díky Tomáš za prípravu, bolo to ináč super. A teším sa samozrejme na ďalší maratón, ďalšiu akciu. Inak organizácia bola fantastická, všetko super prebehlo. Aj čo sa týka občerstvovačiek, bolo to fantastické. Perfektne to majú zvládnuté. Na konci pasta bola, potom pivko a tak ďalej, ale akože bol som hrozne rád, že je to za mnou, lebo posledné kilometre to už bolo dosť trápenie. I keď ma nič nebolelo, ale nemal som proste energiu, neviem čím to bolo, mal som spal to tiež, ale nemal som proste energiu vôbec ku koncu, tam proste mi to chýbalo. Takže tak, ďakujeme pekne, držte sa, buďte zdraví, nech sa vám dobre športuje a teším sa na stretnutie s vami, buď na podcaste, alebo na nejakom osobnom stretnutí, na nejakom maratóne, alebo tak. Čau, čau.